Skútre sa tešia obrovskej popularite. Rok 2019 bol v znamení motoriek a skútrov a preto aj my testujeme pre vás to najlepšie. Moje meno je Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a tento raz mám pre vás pripravený skúter BMW Moto C400 GT. A už teraz vám môžem povedať, toto je krásny skúter, ktorý si užijete. Hneď vám poviem detaily, poďte sa na to pozrieť. Skúter sme mali zapožičaný vo farbe Moonwalk Grey Metallic, čo znamená doplatok 50 eur. Ocenili sme full LED svietenie, pričom BMW C400 GT má naozaj aj automatické prepínanie diaľkové tlmené svetlá. Na skúter dosť netradičné, ale funguje to. Výška sedadla je 775 mm, v strede sa nachádza palivová nádrž a na skúter sa celkom pohodlne nastupuje. Výfuk je z ušlachtilej ocele, pneumatiky sú značky Pirelli. Plexisklový štít prekvapivo nie je ovládateľný napríklad tlačidlom na hriadidlách. To by sme za cenu tohto skútra celkom očakávali, je pevný, ale v skutočnosti nás celkom dobre chránil pred vetrom. Spotreba skútra v našom teste sa zhodovala s tvrdením výrobcu. Bolo to okolo 3,5 litra na 100 km. Keyless drive. Kľúčik stačí dať len do vrecka a ten, kto má tento kľúčik vo vrecku, ten je pánom tejto motorky. Hotové. Počujete ten krásny zvuk? Majestátny zvuk. A ono sa celkové, tento skúter v prostredí ostatných skútrov cíti ako naplno, že ja som ten král. Ja som tá najlepšia motorka v okolí. A dokazuje to aj mobilná aplikácia. Takže naozaj mám mobilnú aplikáciu prepojenú pomocou Bluetooth, takže viem, aké som mal cesty v minulosti a hlavne viem využiť aj navigáciu. A mať navigáciu na skútri, to je super. Všimnite si ten displej. Viem si zobraziť napríklad tú navigáciu, ale takisto aj všetky údaje o mojej motorke. Vidím, ako je to s palivom, vidím, ako je to s batériou, ako je s teplotami a podobne. Technologické údaje. Objem motora 350 cm kubických, výkon 25 kW alebo 34 koní pri 7500 otáčkach za minútu, ťažný moment 35 Nm a maximálka, to budete pozerať, 139 km za hodinu. Tento skúter pokojne môžete zobrať na diaľnicu, budete jedno z najrýchlejších vozidiel. Výhodné je, že môžete využiť aj odkladací priestor, jednak sú tu také priestory tu, tak, jeden a druhý, a je to spojené aj s nabíjaním mobilného telefónu, takže sem si môžete dať pokojne ten mobil a zavrieť a takisto aj nabíjať. No a ďalší priestor, ktorý je k dispozícii, je tu. Takže tu je priestor, kde si môžem odložiť rukavice a takisto aj prilbu. Na to, aby som tak urobil, potrebujem dať taký špeciálny priestor dole. Tak, zatvorím, hotovo, vybavené. Na to samozrejme vodičák na veľkú motorku, na to treba mysleť. Z mojich skúseností musím povedať, toto je stroj, s ktorým sa viete dostať tam, kde potrebujete najrýchlejšie, úplne najrýchlejšie. Je relatívne kompaktný, takže zmestíte sa aj medzi dvojicu stojacích vozidiel. Máte dostatočne veľa výkonu, ale teda fakt dostatočne veľa výkonu. Je to pre dve osoby, ale keď tu není ten zadný kufrík, ktorý tu môže byť s objemom 30 litrov, samozrejme za doplatok, tak ten cestujúci vzadu, ten si nebude mať kde oprieť chrbát. A to môže byť niekedy trocha problém. Ale celkovo po stránke technologickej tu máte úplne všetko. Špeciálna výbava, vyhrievanie rukoviatok a takisto vyhrievanie sedadla. No ale ja vás poznám, čo vás najviacej zaujíma a poviem vám to. Je to cena. Základná cena BMW Moto C400 je 7900 eur. Toto je samozrejme s doplatkami v špeciálnej farbe a cena 9286 eur. Takže treba si trocha nasporiť. Pozor na to, aby ste mohli rozbiť svoje prasiatko a kúpiť si BMW Moto C400. Oplatí sa to, pretože toto je skúter technologicky na výške, ktorý vás katapultuje na najrýchlejšie vozidlo na trati. To je všetko. Nezabudnite, ak nechcete prísť o videá z takýchto kanálov, dajte si odber, rovnako nás poteší aj váš like a môžete sa na čokoľvek opýtať v diskusii. Moje meno je Ondrej Matko, zatiaľ sa majte pekne, lúčim sa s vami a dovidenia.